Ty si dobrý mobil. Mám kameru, bereme do Bánoviec. Čo? Kedy si kúpil? A čo tebe to ja budem vešať na nos? No Ferdy, povedz čo do kamery. Ferdy. No, čo by vyprávať? Čo by vyprávať? Pozri, natočíme si baje, dívaj na to. A pozri, tak to priblížim. No, vidím. Ak sa usmieva človeče. Vidím, no, dobre. Tak Lebo ideme natáčať polievačku. Ja viem. Potom nás bude všetko kliknúť ponatáčať. A idete už? No, neviem, dneska tuším, je fotbal do Hostimov ide hrať. No a ideš sa pozrieť. Ale čo ja viem, budem vidieť. Keď nemáš ako ísť, čo? No, majte sa ide. Že ojedné, že otvárajú bistráč, a dneska je zavretá, mu hovorí, že... Ale čo by bolo, je to furma otvorené. Že ojedné, že... Ale však oni nejdu Ferdy autobusom. Čo? Nejdu autobusom. Tak nech idú ako ste, ja nepôjdem ako, čo poviem. Peši. No, jedine autobusom by si musel. A kto to, čo to? Čo? Čo kto autobusom? No však naši futbalisti do hostí No hrať. a dneska je futbal. No a čo by nebol? Však začína súťaž dneska. Ty by si Ferdy mal ísť ako rodák. Čo? Ako rodák by si mal ísť. Ja do hosti. Že ako pôjdeš, peši. Však možno ťa voľako zobere. Môžeš až byť. Tak hosti. O 3:00 sa hrá. Daj ti rekváha tú tašku. No hýba ju zobrať, veď. A čo to stálo, taká maškara? Na 2000. Len? No, Není drahé. no, môžeš čakať, že 2000. Ja si budú pripísať. To za toľko nie. No. Idem zjať tu. Hýbaj zjať. Pustíme Ivane. Ty si z lacného kraja. Tebe keď ti poviem 500 korún, tak... Ten 2 litrový pohár. Že keď ti poviem 500 korún, tak aj tak ti bude lacno. 100 korún. Tak by ti bolo lacno. Neviem, či má neposlať peniaze, alebo čo. Za čo? Ono, keď príde, ja sa som... No ale za čo chceš posielať peniaze? Aké peniaze chceš posielať? Máš mi ovoce kúpila. Ja, no však bola, čo ti Ale kúpila. však keď príde, to ja som s ňou vyrovnal. Povedala, že kúpila bola čo, ale... Neviem ja. Tam sa či tie jablčka, tie zelenie, čo ja ľúbim. Zákusky vy zoberete. A to je už nachystané. Zákusky vy zoberete. To už je nachystané. Ale aj kúriťah sa dými. Však keď ideme preč, musíme. Čo? To asi preto, že ideme preč. Však ešte si dobre, asi na sliepky zavrieť a budem chudíka pozerať. Uha, to sa na teba hrabe. Pozdravuj ich. Koho mám pozdraviť? Žničkových. Vážne, neblázni. Bučkových. Neblázni. Ja neviem, ako to tam mohol tam napísať, že Bučkova. To je oné. Kto? Zastuškové valky. Jaj? Však ide aj mama. Pravda. Kto? Mama. No? Všetci však áno. Asi pojeme len Valike. Však Lebo... ani do Halačovec nepojete. Tam si pojeme, ale neviem, či Jožovi pojeme. Tam to už je také chodiť tam, keď už... Bude sedieť mame. Čo? Však to pôjdeme. Ale čo sa deje sa, ešte sa netrepú ukáži. Kto bude šofér bačila? Asi Lučo. Otec alebo Lučo. Ale však aha, už ako fotorády. To sme Moravci kúpe. Ale kde to som si objednal cez internet? Aj, Však stojí 17 000. ani tak po nišť. Ty si dobre ništ. Ale ja som kúpil za 12. Čo je sa akcii? Bola v akcii za 12, no. Aj tak je to dosť.
No však to je drahé. Na baterku. Tuto mám vzadu baterku. To nevydrží dlho práve. 2 hodiny. To sa dá vymeniť. Ale rýchlo sa to, no môžem, keď si kúpi náhradnú. Keď si kúpi náhradnú baterku, tak môžem si ju vymeniť, keď mi táto dojde. Ale to stačí. Však uvidíš, koľko ti to vydrží. No však áno. Aké ksichty hádžeš. Čo? Že aké ksichty hádžeš. Áno. No si jak hviezda telenovely.